Počúvajte, ja som, milí diváci, na úvod už naznačila, že toto naše dnešné stretnutie je posledné v tomto roku, tak aj sa patrí, aj to naozaj úprimne chcem urobiť. Chcem vám za seba, ale aj za nás všetkých popriať pohodové, pokojné, pekné, ale najmä teda v zdraví prežité Vianoce, samozrejme potom aj šťastný nový rok, aby, ako sa zvykne hovoriť, aby bol lepší ako bude. Ale úplný záver by som tuto chcela prenechať svojej kolegyni, ktorá neviem, či zložila, ale pripravila si nejakú básenku. To je vianočná básnička, poviem len úryvok, ktorá je teda už skoro zľudovená. Tak daj. Všetci ľudia svetom blúdia, málo kto má všetkých doma. A preto sa vymysleli také sviatky, aby každý zablúdenec trafil z piatky. Aby každý, koho stále cesta láka, spomenul si, že ho niekto niekde čaká. Zatiaľ vietor chodí od vrát k vrátam, stoličky a ľudí stokrát vráta. Vždy mával počty v maličku, malo by mu to výsť. No ak sa zmýhli maličko o jednu prázdnu stoličku, položte na ňu list. No tak teda, ale toto... Boli chvíle, ale zapamätala si. Pekná báseň. Šťastné a veselé, pokojné a šťastný nový rok.